No ste ma šokovali s tými číslami, hej, čiže ako môže byť spokojný, na rovinu poviem. Áno, pred nejakými 4 rokmi to bolo trošku nejaké inakšie, hej, a tento rok to je jednoducho prelietavé. Raz vodičky, raz do kaluže a tak ďalej. Či môže byť spokojný? No nemôže byť spokojný, poviem to na rovinu a nie som spokojný ani so svojím výkonom, ani výkonom mužstva, hej. Jednoducho tie výsledky sú veľmi také chaotické, hej, jedného času už sa to riešilo na nejakú sériu, potom zase dojde k nejakému takému prepadu, ako naposledy v Bystrici, a takto sa to nejakým spôsobom bytočne komplikuje. A dúfam, a poviem otvorene, že dúfam, že posledné zápasy, ktoré máme, a medzi tým aj tá reprezentačná prestávka, nejak to nakopneme, lebo tí súperi sú celkom zaujímaví a poviem na rovinu, ja tvrdo idem po šeske, hej, aj keď je momentálne 8, tá bodová strata tam nie je taká výrazná. Tak z tohto pohľadu budem až tedy spokojný. Až tedy budem spokojný. Mal som iné ambície, keď som senka prišiel, ale teraz budem šťastný, keď splním si svoje osobné ja, že budeme šiesti. Ono sa to javí, hej, teraz začnem tými prestelovkami, áno. Dosť na nich pracujeme. Aj to celko sa na niektoré veci dá dívať na tréningu. Príde prax, zápasová, a potom tiež hľadíme všetko. Že niekde je akože problém. Tie štatistické čísla, čo sa týka oslabenia predstavoviek, nie sú nejaké katastrofálne. Či by nás to malo radiť 4. 6. flek? V pohode? Vidíte, asi potom je niekde problém 5-5. Hre 5-5, v rovnovážny stavok, udržať byť silný na puku, urobiť dobrú medzihru. Asi to nás stojí, že jednoducho sme 8, lebo tie štatistiky oslabenia predstavovky nás radia, dajme tomu, do tej prvej peťky, áno. A tam je asi ten problém, že o ktorom ja viem, hej, pretože dávame ako pri hre rovnovážnom stave málo gólov. Jednu vec, že oslabenie ubránime, to ja si myslím, že máme veľmi dobré, aj by som povedal, ako tým pádom aj percentálne sú to vyjadrené čísla správne, hej, presolky by mohli byť lepšie, ale nie som spokojný v hre preč 5. Ops, ja si myslím, že toto mužstvo, ktoré tu je, hej, viem aj o jej síly, hej. Áno, však naposledy s Košicami, hej. A videli ste aj Bystrici presne opak, hej. To hovorím o poslednom, čo človek má akože v tých očiach, áno. Čiže dokážeme urobiť zápasy dobre, toto mužstvo má silu, ešte aj tým doplnením, hej, ktoré prišlo, tak jednoducho má svoju kvalitu. Lenže, prečo tu netrvá viac ako 3 zápasy? To si stále kladiem aj ja. Už som ich skoro prosil o to, že aby tá séria sa pred Bystricou naplnila, hej, na, aspoň už na 4. zápas, no vidíte to. A máme problém, nemáme bod alebo 2 body za 6. miestom, ale máme 5, hej. Tak to čeka vytáča, hej, tak vnútorne ho reštartuje k tomu, že musí o tejto veci rozmýšľať a stále bojovať s nejakým predsudkom toho, že ako to musí ísť lepšie. No chýba mi jeden hráč. O tom hovorím globálne, dneska som to povedal práve v šatni, hej. Chýba väčšia morálka, väčšia disciplína a väčšia herná istota. To hovorím o tom hráčovi v globále, ktorý by sa tam mal zjaviť v tej šatni, hej, a všetko to presunúť na ostatných hráčov. Asi v takom slova zmysle, hej. Tá disciplína je strašne dôležitá. Sebojústva, morálka a by som povedal pokora je strašne dôležitá, pretože bez tej pokory si niekde nejak lietať v oblakoch. Myslím, že aj hráči, ktorí odišli asi v niektorých veciach, bola to ich príčina, ich odchodu. No a na druhej strane, samozrejme, tým pádom potrebujem do toho aj nejakú tú hernú vyspelosť toho hráča. No toto, myslím, že toto mužstvo tento rok v týchto veciach dostápe. Áno. A budem úprimný, že mám s týmto aj určitým spôsobom niekde problémy sa ich dopracovať alebo dotlačiť ich do toho, hej, pretože vždycky niektorý ten komponent z týchto treba z troch vecí zakolabuje v zápase, no a potom som nešťastný z toho.
a zápas sa nevyvíja podľa mojich predstav. Včetne znova poviem Bystrica. Tak boli. Boli. Áno, ešte do 15. je čas. Niektoré veci nám poutekali. Ako aj dneska. Lebo na Slovensku vládne demokracia. Svojská. To, čo som sa dneska dozvedel, to je tiež demokratický štát. Hej. Kedy dáte niekomu voľnosť, ale takú, že pôjdeš tam, kde ti určím. No a to som už akože nemi nikto nerozprával o demokracii. Keď bude tu šampanské a budeme oslavovať a budeme šťastní a nie je čo najdlhšie. To je moje prianie, hej. Ja preto som semka prišiel, preto som vstúpil do tejto zase rieky, ktorej som niekedy vystúpil. Áno, ale na tieto veci nedokážu zlomiť. Už mám na to, bohužiaľ, mám na to vek. Áno, ani ma nedokážu rozhádzať. Ja neviem, vidím, že chcem pomôcť a ono naozaj niekedy má s tým problém. Hej. Respektíve, tá karta nejde ako vtedy, že na čo sa siahlo. Hej. Teraz tá karta je dáka taká, že musím prevrácať, aby sa konečne otočila aj ku mne, hej, hovorím, na začiatku tá bilancia, koľko, 13, 10, to ma straší, hej. To jednoducho, keby bolo 13-3, tak to akože kvázi berem, hej, ja som spokojný, hej, a tieto čísla sú pre mňa surové. Pri mojom poslednom Kamzik Talk, čo som rozprával, že vedel som, že sa trošku tie naše výkony zlepšia a sa posunieme vyššie. Žiaľ, nejak sa to nenaplnilo, stále sme lavirujeme medzi tou 6. a 8. priečkou a je to tam veľmi tesné, liga je veľmi vyrovnaná, každý bojuje o každý bod a myslím, že mužstvo má svoju kvalitu, len nevieme potvrdiť dlhodobejšie tú výkonnosť, vyhrať nejakú dlhšiu sériu víťazných zápasov, myslím, že to je trošku taký najväčší problém a stále sa snažíme to mužstvo nakopnúť tak, aby sme tú prvú šestku dali. Jednak, jak som sa vyjadroval aj predtým, znova sa budem vrácať k tomu, že tých hráčov voľných na trhu moc nie je a nepociťujeme to len my, ale pociťuje to vlastne všetky kluby, nielen v rámci Slovenska, ale v rámci, myslím, že celej Európy. Je ťažko priniesť niekoho, potom aj keď sa niekto vyskytne, tie ceny tých hráčov sú proste miestami až zavrátne, by som povedal. Budem sa opakovať, ten trh je znova trošku taký deformovaný, ale snažili sme sa reagovať v rámci našich možností, finančných hlavne, aby sme dokázali tie zmeny vykonať, ktoré žiaľ boli znova asi potrebné a na môj vkus je to toho trošku priveľa a je to také neštandardné, no ale hold, musíme sa s tým popasovať, o tom je šport a verím, že to mužstvo má svoju kvalitu, znova hovorím, a že to vyťahneme vyššie. Áno, mali sme viacero alternatív rozbehnutých. Mali sme nejaké jednania s Bystricou, Nitrou a také najhorúcejšie boli s tým Slovanom. Dnes sme sa pokúšali vymeniť, nechcem menovať, ale dvoch hráčov z nášho mužstva za dvoch hráčov zo Slovana. Myslím, že našich divákov by to veľmi potešilo, keby to vyšlo. Žiaľ Bohu, sa nám to nepodarilo, nedohodli sme sa na niektorých detailoch a ani nie z našej strany, skôr myslím, že zo strany Slovana, ale no, budeme sa do toho 15. pokúšať ešte možno niečo vyriešiť, vymeniť. Veľmi sme chceli samozrejme Jura Valacha, žiaľ nebude môcť k nám prísť, tak verím, že možno do budúcej sezóny sa s ním budeme vedieť dohodnúť, uvidíme. Je to slovenský obránca veľký s dobrými parametrami silový, takže momentálne by sa nám taký zišiel. Budeme sa snažiť, uvidíme do 15. čo sa ešte vyskytne. Tak Aľo Valigura je jeden veľmi poctivý chlapec, ktorého musím vyzdvihnúť túto sezónu, že myslím si, že nech si nechal minulý rok od nás poradiť a trošku zmenil niektoré veci a návyky a vidno, že ten hokej ho baví a že on má aj predpoklady aj talent na to, aby hral. Hral, myslím si, že budúci rok už určite v základe a odohral viac zápasov. Toho roku samozrejme
dostáva možno trošku toho priestoru menej, ale chytá sa, dostane ten ice time, aký má, snaží sa a vidíme, že na sebe pracuje, takže počítame s ním aj na rok, ale určite, že by mal byť v základe. Čo sa týka Markusa, veľký potenciál, takisto na rok by mal byť jeden z tých výnimkárov, takže dostane nejakú porciu zápasov, určite má na sebe ešte čo robiť, na čom popracovať. Chceme tých mladých hráčov si takto podchytiť a dávame ich hrať do tých prvých líg, do tej SHL-ky, aby sa vyhrali, takže to je prvý signál o tom, že s nimi počítame do budúcna. Samozrejme, čo sa týka zmluv na budúcu sezónu, už ten proces prebieha, sme v jednaní s niektorými hráčmi, niektorých máme podpísaných na viac rokov. Možno niektorí, ktorí majú viacročné zmluvy, tu na rok tú zmluvu už nebudú mať. Všetko záleží od výkonnosti a ako sa k tomu stavajú a budeme sa musieť dohadovať, tradovať. V tomto je to celkom teraz také zaujímavé, že ten hon na tých Slovákov je veľký a ten trh je deformovaný a v podstate aj ten pozadí ten obchod s tými hráčmi sa úplne mení a každý sa musíme prispôsobať tomu, aký je momentálne trend, čiže áno, budeme sa snažiť už teraz podpisovať niektorých hráčov a dohadovať väčšina hráčov, ale aj tak na základe toho, čo som povedal predtým, že ten trh je taký deformovaný, majú viacročné kontrakty Slováci a tá cena ich je diametrálne odišla v pomere k ich výkonu, keď to mám takto povedať, a sú strašne drahí, takže je to náročné. Čo sa týka financií klubu, snažíme sa klub držať v zdravej, dobrej kondícii. Samozrejme, že cítime ten pokles tých divákov a výpadok na stupnom, ktorými sme rátali v rozpočte a budeme to musieť niekde dobehnúť. Nie je to jednoduché ufinancovať, pretože na začiatku si stavate nejaký rozpočet, ktorý chcete naplniť, ale je to dané vlastne aj tým, že ten divák chce vidieť možno to svoje mužstvo niekde hore a záleží to aj od toho výkona tých chlapcov, samozrejme. Takže si myslím, že mala by byť sezóna relatívne v kľude, čo sa týka financií.